Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, milí priatelia, je mi veľkou cťou, že som vás mohla tu stretnúť dnes pri, myslím si, že celkom zaujímavom a príjemnom momente, keď uvedieme na trh moju novú knižku, ktorá sa volá Cestovný ruch, udržateľnosť, zodpovednosť na medzinárodnom trhu. Je mi cťou, že prišiel aj recenzent, pán doktor Hajdušek, veľvyslanec z Ministerstva zahraničných vecí. Je mi cťou, že pokrstiť prišiel pán šéfredaktor časopisu Cestovateľ, pán Lubomír Motička. Je mi cťou, že je tu dekan obchodnej fakulty, pán inžinier Štefan Žák, PhD, pán prodekan fakulty obchodnej fakulty, pán inžinier Peter Drábik, PhD. A je mi veľkou cťou, že ste prišli vy, ktorí ste si našli čas. A ste to všetci tí, ktorí máte radi cestovný ruch a ktorí či po odbornej stránke, alebo aj po populárnej stránke snažíte sa, aby ten cestovný ruch bol vždy povedomý a aby si ľudia uvedomili, že cestovný ruch znamená nielen opalovanie a nielen krásu, ale taktiež aj veľmi tvrdú prácu. Ja som túto knižku začala písať v čase, keď som sa rozhodla, že už v lete nebudem pracovať. A tak som si povedala, fajn, 2 mesiace na pláži, ale ja si neviem predstaviť, že by som tam ležala od rána do večera. Mne stačí večer 15 minút si zaplávať. No tak som začala písať knihu. A tu je výsledok, ktorý máme práve tu a som veľmi rada, že pán šéfredaktor Motička ju uvedie a aj povie niekoľko slov. Ďakujem pekne. Prosím vás, tento pohárik vody si prosím. Cestovný ruch, udržateľnosť a zodpovednosť. Na Slovensku sme sa naučili všetci zdôrazňovať svoje práva, svoje výsady a málo kto chce hovoriť o povinnostiach a o zodpovednosti. Skúsme teda hľadať aj zodpovednosť a skúsme sa vnímať na tom medzinárodnom trhu, pretože v rámci Slovenska samotného neobstojíme, pokiaľ nebudeme vedieť, sami seba vidieť ako súčasť svetového trhu, ako súčasť toho veľkého, silného sveta. Pýtali sa ma, že čím chcem teda poliať tú knižočku, vínom alebo vodou. No, mne sa zdá byť voda strategickejšia surovina a z hľadiska rozvoja cestovného ruchu na Slovensku, keď vidíme, aká je vzácna pitná voda, tak u nás na Slovensku môžeme povedať, že u nás sa môže piť voda z vodovodu. To nie je hoci kde. Je len záležitosťou umného, inteligentného marketingu, aby sme vedeli povedať, že toto je tiež jeden z našich produktov. Som strašne rád, keď vznikajú veci, ktoré prinášajú poznanie. Od pani Novackej. Veci, ktoré rád čítam. Je tu Peťo Patúš niekde. Ten tvorí veľa kníh v Banskej Bystrici. Ja viem, že poznanie je strašne dôležité a šíriť poznanie je rovnako dôležité a nesmierne ťažké, pretože buďme úprimní, ten záujem nie je až taký, ako by mal byť. Ja dúfam, že Slovensko pomaly dozrieva do tej fázy, že ľudia si budú uvedomovať, aké dôležité je nové poznanie, hltanie vedomostí, informácií s vlastnou kritickou schopnosťou tie informácie prijímať a ďalším spôsobom rozvíjať. Takže dosť už rečí, trošku strategickej súroviny. Pani Novacká, blahoželám vám a dúfam, že táto kniha bude úspešná a že ju budú čítať nielen ľudia, ktorí práhnú po poznaní, taký vedátovský, v tých kruhoch, kde sa bežne pohybujete, ale aj cestovkári, ľudia z konkrétneho cestovného ruchu a nedaj Bože, hádam aj niektorí vyššie postavení politici, ktorí o tom rozhodujú. Pekne. Blahoželám.
Ja som presvedčená, že táto knižka zaujme nie len tých, ktorí sa učia, ale aj tých, ktorí už toho veľa o cestovnom ruchu vedia, pretože snažila som sa tam skutočne prelínať tie teoretické poznatky aj priamo s praktickými skúsenosťami, nie len mojich, ale aj ďalších, a dúfam, že vás táto knižka zaujme. Takže ešte raz želám vám príjemnú chvíľku v našom stánku Obchodnej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave a samozrejme budem rada, keď zostanete našimi priateľmi aj v budúcnosti. A taktiež si vás dovolujem trošičku ponúknuť aspoň týmto malým občerstvením, lebo cestovný ruch, to všetko ide k sebe. Ďakujem vám veľmi pekne. A ešte prosím vás, držíte poháre, tak ja pokračujem s vodou. Tak na zdravie. Na zdravie. Ten, kto chcel, prišiel. Nie. No nič, aj zajtra budeš? Budem. Pani docent, taký autogram si prosím. Nové Dubnice, ale my sme ako cech pekárov, cukérov západného Slovenska, aj z Dubnice, aj od Trenčína, aj dole, z Doľakov. Ja som si utrel. Priateľská škola. Samoplatná.